mesiaci november roku 2020 sme si pripomenuli 135. výročie narodenia a 47. výročie úmrtia prvej slovenskej lekárky, doktorky Márii Belovej. Narodila sa 10.11.1885 v Liptovskom Petre do rodiny evanjelického farára Štefana Belu a jeho manželky Jany a zomrela 20.11.1973 v Príbovciach. Po ľudovej škole a mešťanke v Liptovskom Mikuláši úspešne skončila aj evanjelické líceum v Banskej Štiavnici. Do školy nechodila, prichádzala tam len skladať skúšky. Úspešne zmaturovala a prihlásila sa na univerzitu do Budapešti. Tu začala študovať v roku 1905 a úspešne ju skončila v roku 1910. Doktorka Mária Belová, prvá slovenská lekárka, ktorá visí tu na tomto portréte, bola moja prateta. Narodila sa 10. novembra 1885 v Liptovskom Svetom Petre. Otec bol evanjelický farár, mal 7 detí. Volali ju Maša, čiže teta Maša sme ju volali všetci. Keď bola malá, bola pomerne dosť chorá, mala podlomené zdravie. Preto ju otec začal učiť doma, ale neskôr videl, že je veľmi šikovná, tak ju zapísal do mešťanky v Liptovskom Mikuláši, kde sa učila veľmi dobre, a neskôršie ju prijali do Banskej Štiavnice, kde študovala. Tam sa naučila aj maďarský jazyk a veľmi sa chcela stať lekárkou a pomáhať chorým ľuďom a hlavne deťom. Preto ju zapísal otec do Budapešti na lekársku fakultu. Lenže odpoveď znela nie, pretože bola žena a v tých dobách ženy nemohli študovať na vysokých školách, len muži. Ale keďže sa jej to nepodarilo, o rok na to znovu si podala žiadosť a ju prijali. Skončila túto vysokú školu ako lekárka. Po skončení školy ju nechceli nikde vziať, ale cez Prvú svetovú vojnu dostala umiestnenie v Rumunsku, kde bola v poľnej nemocnici a opatrovala tam vtedy a liečila ako začínajúca lekárka chorých vojakov, ktorých tam dovážali z frontu. Po skončení Prvej svetovej vojny sa vracia naspäť na Slovensko do Košíc, kde pracuje ako lekárka v nemocnici na chirurgickom oddelení. Tam mala aj byt, v ktorom bývala so svojou sestrou Olgou Chalupkovou, ktorá bývala na Pribiline. Manžela mala učiteľa a kantora. Keďže v Prvej svetovej vojne zomrel, ostala táto jej sestra so 4 deťmi a ona tieto 4 deti so svojou sestrou prijala do Košíc a spolu bývali. Všetky tieto deti, čiže jej netere a synovec Jan Chalupka, evanjelický farár, sa narodil na Pribiline. Keďže mala dosť podlomené zdravie, mávala často zápal priedušiek, bronchitída a tak, chcela sa dostať do Vysokých Tatier alebo proste, kde bolo lepšie prostredie na jej zdravie. Tak sa dostala potom do Šrobárovho ústavu, kde si jej dopomohol pribilinský rodák, košický župan, doktor Jan Ruman, kde bola ako lekárka v ústave na liečbu chorôb tuberkulózy pre maloleté deti. Tam sa potom presťahovala a v Šrobárovom ústave v Dolnom Smokovci pôsobila od roku 1925 do roku 1957, keď ešte bývala v Tatrách, tak opatrovala neter 5 rokov. Venovala sa jej, lebo v tých dobách proste nebolo dostatok ani financií a ona ako primárka sa starala aj o netere, o synovca a aj o túto praneter, ktorú potom dala vyštudovať a pomáhala jej pri štúdiách ako za lekárku. Ako 80-ročná dostáva rad práce za zásluhy a vývoj liečby tuberkulózy. Čiže v podstate už mala 80 rokov a vtedy dostala až takéto veľké ocenenie. Na dôchodok sa dostala v roku 1957,
do Príboviec, kde prišla k svojmu synovcovi, evanjelickému farárovi Jánovi Chalupkovi a k svojej neteri Nataši Drozdiovej, kde bola do roku 1983 a kde aj zomrela. Tuna ju opatrovala a starala sa o ňu moja mama Nataša Drozdiová a niektorú čas svojho života prežila napríklad aj v Šumperku na Morave, kde chodila ku druhej neteri Olge Hejdovej. Ale to väčšinou cez zimné mesiace. Cez letné mesiace využívala najviac Príbovce, kde sa mohla do sitosti poprechádzať v okolí rieky Turiec. Krásne prechádzky mala pomedzi zlaté klasy obilia. Rada chodila na bylinky, ktoré sušila a potom ich varila si z nich čaje na svoju bronchitídu. Teta Maša sa veľmi rada prechádzala okolo Turca, okolo rieky Turiec. Prechádzala sa veľmi rada až dozadu, do Lazu. To bola taká krásne zakutie toho Turca, ktorý pomaly tiekol. Vždycky si tam sadla a pozerala sa na tú vodu, ako plynie. Potom, keď išla odtiaľ, naspäť zbierala bylinky, materinu dušku, prasličku. Mala veľmi rada tieto prechádzky, či bolo zima, alebo leto. Chodievala rada na cintorín, alebo si sadla na lavičku a sedela a čítala a rozmýšľala o tom, ako vlastne prežila svoj život. Tu na tejto evanjelickej fare v Príbovciach prežila svoj dôchodkový vek. Veľmi rada chodievala do kostola vždycky v nedeľu a počúvala kázeň svojho synovca, evanjelického farára. Nachádzame sa v evanjelickom kostole v Príbovciach, kde teta Maša, ako sme ju tu všetci volali, sedávala v tejto lavici, každú nedeľu chodievala a počúvala kázne svojho synovca, farára Jana Chalupku. Tie kázne boli nádherné, krásne, čo sa dalo počúvať. Ozaj to bolo zo života aj Božie slovo. Krásne spieval a vždycky ho volali, že bol turčiansky slávik. Ona ho mala veľmi rada, lebo to bol jej jediný synovec, ktorý bol blízko nej. A vždycky, aj keď prišli domov, tak mu povedala: Jano, Jano, tá kázeň sa ti podarila. Všetci vždycky cez leto sme sa stretávali, keďže nemala svoje vlastné deti, tak mala veľa neteri a synovcov, aj praneteri, aj prasynovcov, ktorí vždycky cez letné prázdniny chodievali na Príbovskú faru, kde sme sa všetci stretávali. Vždycky nás bolo okolo 20. Potom už keď bola staršia, nevládala, tak už väčšinou sedávala doma, čítala knižky a prechádzala sa a veľmi rada sa opaľovala, lebo vždycky povedala, že slnko je najlepší lekár. Tak vždycky ráno, keď nebolo silné slniečko, sa si vytiahla lehátko, opaľovala sa, alebo podvečer takto naberala aj energiu z toho slnka. 20. novembra 1973, 10 dní po svojich 88. narodeninách, zomrela. Bola pochovaná tu na Príbovskom cintoríne do tohto hrobu. V roku 2002 ju previezli na Národný cintorín v Martine.